Vo štvrtok do poludnia sa v priestoroch základnej a materskej školy pod Vimbarkom uskutočnila dračia olympiáda, ktorá žiakom materských škôl priniesla množstvo súťaží i zábavy. Slávnostný začiatok dračej olympiády pôsobil pompézne, ako sa na správnu olympiádu patrí. Po nástupe jednotlivých družstiev hýriacich farbami sa škôlkari nevedeli dočkať príchodu bardejovského dráčika. Dráčik bol nielen maskotom olympiády, ale aj strojcom olympijského ohňa. Dráčik, aký to je pocit byť dnes detským hrdinom? Po zaspievaní hymny a bojových pokrikoch detí sa dračia olympiáda mohla začať. To je dobrý, šerekovia! To je dobrý, šerekovia! Priameho zápolenia sa za teplého slnečného počasia zúčastnilo dovedna 9 štvorčlenných družstiev. Na škôlkárov pritom čakali 4 dračie olympijské disciplíny. Beh s furikom, kde je umiestnené dračie vajce, skakanie v skakacom vreci, potom je to jazda na kolobežke a hod dračím vajcom do kruhu. Okrem toho sú pre deti pripravené ešte ďalšie sprievodné aktivity, ktoré sa odohrávajú na trávnaté ploche, a to sú už vlastne nesúťažné aktivity a je tu ešte pripravené detské ihrisko, kde sa deti môžu hrať a zabávať celý deň. Pocit z výhry, ako sa tešíš? Dobre mi je, sa teším veľmi. A prečo si myslíš, že v čom si bol lepší ako tvoj hráč? Prečo si vyhral? Lebo som rýchlo behal, som aj sa sústredil na hru. Kým beh s dračím vajcom vo fúriku skončil takmer nerozhodne, v skákaní vo vreci bol jasným favoritom Jožko z materskej školy Vimbark. Ako sa ti skákalo? Dobre, A prečo si vyhral? lebo som sa snažil. Pre najúspešnejšie týmy boli pripravené cenné poháre a medaily. Víťazné družstvo získava putovný pohár primátora nášho mesta, ktorý medzi zabávajúce sa deti zavítal taktiež. My máme záujem, aby materské školy, ktoré sú našej zriaďovateľskej pôsobnosti, aby tie deti mali zážitok nielen priamo z výchovno-vzdelávacieho procesu bežne v škole, ale chceme využiť aj priaznivé počasie a ponúknuť čosi iné, spojiť sa, zašportovať, budovať aj nejakú rivalitu a poskytnúť prostredníctvom tohto aj nejaký zážitok a hlavne podporiť šport. Teraz je to druhý ročník, zdá sa, že sa to ujalo a budeme pokračovať ďalej. No a samozrejme našou ambíciou je potom v budúcom školskom roku spustiť aj olympiádu základných škôl.